Nechcete robiť kompromisy pri bývaní? Táto novostavba je moderná, úsporná a čaká na vaše dokončenie. Tento dom ponúka moderné technológie, ako sú podlahové kúrenie pomocou tepelného čerpadla, predpríprava na krb, alarm či elektrické žalúzie. Toto všetko pre váš komfort a bezpečie. Ideálna veľkosť pozemku a takmer bez údržby. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.